Pri príležitosti Svetového dňa recyklácie sme sa rozhodli zájsť na takéto netypické miesto. Je tu spolu so mnou aj Petra Čefalvajová z Incienu. Ahoj. Ahoj. Nachádzame sa v blízkosti Malých Karpát, čo je nádherné prostredie. Nedá sa to však povedať o tejto čiernej skládke v obci Kuchyňa. Petra, prešla si kúsok, videla si, čo ťa najviac šokovalo, čo si tu všetko zbadala? No, ja by som to definovala, že toto je cintorín nádejí a toho odpadu, aby niekedy mohol slúžiť ako surovina, lebo to, o čo nám aj vám ide, je snažiť sa aj presvedčiť bežného človeka, bežného spotrebiteľa a zároveň aj podporiť toho prevádzkovateľa, kto prevádzkuje technológie na zhodnocovanie odpadov, že má zmysel tomu odpadu sa zaoberať a proste riešiť ho ako druhotnú surovinu. A toto, čo tu my vidíme, je ľahostajnosť bežných ľudí, ktorí si myslia, že ušetria nejaké financie, ale pritom museli sem dojsť nejakú logistiku vymyslieť, aby aj ten veľkoobjemný a veľakrát ťažký odpad, vidíme tu ten stavebný odpad, vidíme tu izolácie, vidíme tu škrydly a podobne, aj veľkoobjemný odpad v zmysle nábytkov a podobne, musel sem naozaj prísť a doniesť to sem, čiže tú námahu urobil. A aká je to bezohľadnosť do tohto prostredia, do akéhokoľvek iného prostredia umiestniť odpad, ktorý môže byť v podstate nebezpečný a zároveň narušiť ochranu životného prostredia aj zároveň ľudské zdravie. Ja to vnímam ako veľkú sebeckosť, že ja sa chcem niečoho zbaviť, naložím to do auta, vynaložím úsilie a umiestním to uprostred prírody, v priestore všetkých vlastne, ktorý má všetkým slúžiť a presne. Má vytvárať niečo pekné a namiesto toho tu máme takúto čiernu, neriadenú, nelegálnu skládku. V úvodzovkách ma akože tak prekvapilo, že je tu strašne veľa tých fľaš a nápojových obalov, ktoré sú dnes už zalohované a verím, že už sa toto do budúcna nebude stávať, že by pribúdali na takýchto skládkach práve tieto obaly a že systém zalohovania vlastne vyriešil aspoň tento kúsok problému, aj keď máme tu aj veľa pneumatik, ktoré sa tiež dajú oficiálne odovzdať na miestach a napriek tomu sú tu stále. Stavebný odpad tiež za mňa akože veľký otáznik. Dá sa umiestniť na zberných dvoroch, ale napriek tomu je tu veľa materiálov, ktoré by mohli mať vysoký potenciál na recykláciu, predovšetkým sklo. Vidíme tu aj textil, proste vidíme tu to, čo vlastne bežný človek každodenne vie využívať. Mňa prekvapil napríklad ten automobilový priemysel, alebo respektíve časti aut, ktoré už teraz vieme, že aj nárazníky alebo vlastne tie vane z aut sa dokážu a máme na Slovensku kvalitný materiál. Recyklátorov, ktorí to vedia recyklovať, ale tá námaha alebo to úsilie je žiadne, ale možno je to otázka na tú osvetu aj pre ľudí, ktorí budú vidieť niekoho takýmto spôsobom nakladať s odpadom, aby informovali o tom, že je to nebezpečné a v podstate nahlásili takúto aktivitu. Áno, a je to neestetické a v podstate je to nefér voči nám všetkým, ktorí potom na to musíme pozerať. A ešte keď sme išli okolo, tak najbizárnejšie pre mňa bolo, že sme videli vlastne daniele, srnce sme tu videli v podstate pobehovať po poli a je to naozaj v blízkosti takéhoto nebezpečnej skládky. Pre mňa každá čierna skládka nebezpečnou skládkou, je neriadenou skládkou, nevieme, čo sa môže dostať do pôdy, do vôd a podobne aj do blízko, alebo teda do ovzdušia. A vidíme tu zarastené kopce, tak to znamená, že naozaj, ako si povedala, už desiatky rokov sa tu takáto skládka naozaj nachádza a príroda ju pomaly nejakým spôsobom spracováva, ale povedzme si, je to len prekrytie a všetko ostáva pod ňou. Áno, zrážky budú vlastne pretekať cez celú túto skládku a dostávať sa do spodných vôd, takže v podstate aj obyvatelia, ktorí bývajú v okolí a dostane sa im do studne práve výluch z týchto odpadov, tak není to nič dobré. Ďakujem ti veľmi pekne, že si tu s nami bola. Ďakujem a za tvoje aj ja. názory.